a tým si ma získala. Tá symetria, krása pravá. Krása matematiky, keď je využívaná ako neoblomný, ničím nespochybniteľný jazyk ľudí. Aj keď tam nemusí byť tá romantika. A môže, nemusí. Mňa by tvoja skúsenosť zaujímala, že ako si najprv vnímala... Konečný pokoj. To je ambícia, na ktorej pracujem. S tou dušou vie. Bolo to veľmi príjemné. Pre teba darček. Ja osobne, keď som to objavila, tak som cítila až takú veľkú katarziu. Na druhej strane... Je snehu biely. Petra mňa osobne dojala. Táto časť naozaj bola moja obľúbená.